vystúpila. Danka Horáková je našim hosťom. Pekný dobrý deň, vítajte. Veľmi sa teším, že ste u nás, pretože vy, keď prídete do dámskeho klubu, tak my sa vždy niečo dozvieme, čo je múdre pre nás, pre všetkých. Venujeme sa deťom, ale vždy sa to dá implantovať aj na nás veľkáčov, pretože veľmi dobre vieme, že od nás veľkáčov vlastne záleží, čo s tými našimi deťmi bude a ako bude. Ideme sa rozprávať o čítaní s porozumením. Naraz sa o tom veľmi veľa rozpráva. Doteraz sme o tom až tak veľa toho nevedeli. Takže o aké čítanie ide, alebo čo sa zmenilo? Čítanie ako také má dve časti a jedna bez druhej nemá žiaden zmysel. Prvá časť je, že prečítam tie písmenka tak, ako sú vedľa seba uložené, dám to do nejakých slov, do vied a je to v poriadku. A druhá časť začína vtedy, keď sa ma niekto spýta, o čom si čítal, a ja som prečítala správne a to, o čom si čítal, ja už neviem povedať. To znamená, keď čítam správne a neviem, čo tam je napísané, je to zbytočné. A keď neviem čítať, tak k tomu porozumeniu sa ani nedostanem. Dobre, to znamená, ideme k tomu, že je to otázka toho, aby sa na základných školách učili deti čítať s porozumením, aby pochopili, čo teda vlastne čítajú, aby dokázali, my sme to boli, kedy mali také, že prečítaj text a povedz, či si ho pochopila. A my sme ho museli zopakovať, či teda sme porozumeli taký krátky výcud z toho, hej? Zopakovanie nie je porozumenie. Nie je porozumenie? Lebo dneska často aj rodičia, my nemáme žiaden problém s učením, ale všetko som doma vedela. Keď som prišla do školy a pani učiteľka začala skúšať, alebo bola písomka, tak zrazu som zabudla. A to zrazu som zabudla znamená, že keď som sa doma učila, naučila som sa to naspamäť. V škole je stres, spolužiaci, niekto ma džugne, niekto ma vyruší, jasné. A tým pádom, keď som zabudla, to znamená, že ja som si nevedela spomenúť presne na tie slova, ktoré boli v tom texte naspamäť naučené a nemala som iné slova, ktorými by som tú myšlienku nahradila. Danka, učenie naspamäť neznamená, že rozumiem, čo som sa naučila. Čo sa stalo, že prestávajú deti rozumieť? Že čítame s neporozumením. Lebo viem, že som videla také výsledky nedávno, taký prieskum a zistilo sa, že dosť veľa detí vlastne naozaj má tento problém. Nehovorím, že je to len slovenský problém, myslím, že je to možno svetový problém. Je to tým, že máme veľké množstvo informácií? Ja nadviažem na to, čo vy hovoríte, že čo sa stalo, že čítame. Ja hovorím, stalo sa to, že nečítame. Aha. Čítame veľmi málo, tým pádom niektoré slova pre nás úplne strácajú zmysel, my ich nepoznáme, takže aj keď by bolo vhodné ich použiť, tak ich nemáme odkiaľ zobrať, lebo nevieme, že existujú. A tým pádom sa nevieme zorientovať a hlavne nikto nám neukazuje, alebo málo kto nám ukazuje, čo to porozumenie znamená. Ja som minule čítala takú nejakú publikáciu a tam bolo napísané, že ako rodič vysvetľoval dieťaťu, že čo je slnko. A dieťa sa spýtalo, že čo to je a mama odpovedala, že slnko. Ale výsledok z toho nie je vôbec žiadny. Že to vytvára teplo, že to svieti, že to je cez deň. Rozumiem. Nemá si to spojiť s akými ďalšími informáciami a tým pádom vie, že tam je slnko, ale keď sa o slnku hovorí, tak nevie, čo si má za tým predstaviť. Tak, to je smutné. Preto ste tu, aby sme dali nápravu, alebo aby sme sa dozvedeli aspoň, aké sú skutočne možnosti, aby sme začali deti viesť k tomu, že čítajme s porozumením. To, že dieťa nerozumie, dieťa, dospelý, kdokoľvek, tak to má svoje indikátory. A rodičia, aj učitelia to môžu odpozorovať. Dieťa, keď mu niečo hovoríte, vás nepočúva. Pozerá sa úplne mimo, nereaguje vôbec na to, čo mu vysvetľujete. Položíte mu otázku a on sa nevie zaradiť, pretože je duchom totálne neprítomný. Takže nesústredenosť? Nesústredenosť. Jeden jasný prejav, áno. Hystéria. Hystéria je vlastne neprimerané správanie k tej situácii, ktorá je obhlízanie nechtov, klepkanie ceruskou po stole a ja neviem, čokoľvek, áno, cmúľanie, krútenie vlasov a také odbiehanie od tých úloh. Ešte som nepil, ešte som to nerobil, ešte sa musím, neviem čo. Hej, len aby neprišla tá vec, ku ktorej si mám sadnúť a ja keďže nerozumiem, čo mám robiť, tým pádom sa tomu bránim. Jedna z veľmi veľkých viditeľných vecí, ktorá ukazuje, že nerozumiem je, že prečítam si, mám urobiť nejakú akciu a ja tú akciu neviem spraviť. A neviem ju spraviť preto, lebo neviem, čo tam bolo napísané, tým pádom z toho nič nevyvodím. Poďme si povedať pár príkladov, ktoré robia možno problémy nielen malým, ale aj veľkým, bohužiaľ. Sme v takej kategórii. Tie nepochopenia môžu byť rôzne. Jedno nepochopenie je, že vôbec nepoznám to slovo, tak ho neviem používať. Iná je, že ho mám pochopené nesprávne. Alebo sú slová, ktoré sa rovnako povedia a treba mať aj takú definíciu, aj takú. A to je napríklad, ja neviem, mám takýto list a potom mám list papiera. Keď je v texte nejaká veta alebo nejaká myšlienka o takomto liste a dieťa pozná len tento list, alebo naopak,
tie veci mu nedávajú zmysel. Rozumiem, keď mám takýto kľúč a takýto kľúč, keď je v texte nejaká informácia o takomto kľúči, ale ja poznám len takýto, hneď mám tá myšlienka sa mi nespojí a tým pádom neviem, čo mám robiť. A potom sú tu takéto dve malé hlúposti. Áno. Matka. Hej? Matka ako matka osoba. Áno. A matka ako matica. Ale matka a matica by sa mala hovoriť matica, ale používame ju ako matka. Presne tak. A myslím, že niektorí dospelí majú problém aj s typom a s typom. Áno. Že je mekej typ a vieme, že to je veľmi typ a na druhej strane som tvoj typ. Hej? Teda on vie, koho som typ. Áno, presne tak. Napríklad. A na to je veľmi jednoduché riešenie. Lebo čo sa nám deje? Keď máme nejakú vetu v texte, alebo celkovo nejaký text a sú tam nejako uložené slovíčka. Vy ste vybrali teraz 3 farby. Zelenú, červenú, modrú. Dôležitá je len, dajme tomu, táto červená. Ide nejaký súvislý text a ja čítam slovo jedno za druhým, čítam ho správne, ale toto slovo je také slovo, ktorého význam ja nepoznám. Neviem, čo to znamená. Tak mne sa stane, že do tohoto bodu som porozumela a ako náhle príde tento bod, tak všetky ďalšie slová a text, ktorý nasleduje, tomu už nerozumiem. Ten mi už v hlave nezostáva, moja pozornosť zostane visieť na tom. No ale to spôsobuje neuveriteľné problémy. Neuveriteľné, lebo to je taký príklad. Čítate knihu, alebo čo ja viem čo, a už som to čítala 2-krát a znova sa musím vrátiť a znova. A ak ste úplne v pohode, alebo ak to dieťa je v pohode, vyspaté a všetko je tak, ako má byť, tak je tam len tento problém, že prešiel slovo, ktorému nerozumel a tým pádom sa nevie dostať ďalej, pretože mu to tam spôsobilo nejaký chaos, nejaký zmetok a už to na seba nenadväzuje, takže sa to nevie naučiť tým pádom. Dobre, pani Danka, porozumeli sme, čo to je, keď nerozumieme. To je veľmi dôležité. Ukázali sme si, aké sú vlastne naozaj nástrahy aj v tom našom jazyku. Ešte by sme sa mohli venovať mojej obľúbene ryže a rizotu, ale to je len o mäkkom a tvrdom. Poďme si teda povedať, ako by tá výuka, respektíve to čítanie malo vyzerať. Ja som vďačná aj, že ste priniesli slovník, ktorý by nám aj mal čo to trošku odhaliť. Teraz mám na mysli nás veľkých, ale skúsme dať tú radu pre mamičky, ktoré možno aj čítajú s deťmi, učia sa. Veľmi veľa rodičov starostlivo pristupuje k tým úlohám a vôbec tým školským záležitostiam a vzdelaniu ako takému. A pre ne prvý podnet je sledovať to dieťa, ako sa pri tom učení správa. A ako náhle tam je niečo, čo k tomu učeniu nepatrí, tak môžu vedieť, že jedna z tých vecí, a tá najdôležitejšia a skoro vždycky 100% pravdivá, je tá, že nerozumie, čo sa učí. A to znamená, že zobrať text, ktorý sa má naučiť prírodoveda, nedá sa naučiť za ten svet, zamerať sa na kľúčové slová, ktoré ten text vytvárajú a tie kľúčové slová objasniť. Nech si to maminy skúsia, keď sa učia prírodovedu, tak nech sa spýtajú dieťaťa, čo slovo prírodoveda znamená. Prvá je cesta. veľmi pravdepodobné, že ani nevedia, o čom sa učia. Napríklad deti sú v zmätku slovo vlastiveda, zemepis a geografia. Nevedia, prečo majú raz vlastivedu a prečo majú už potom zas geografiu. No vlastiveda, pretože sa učíš len o svojej vlasti, treba objasniť, čo je vlast. A geografia, pretože to už sa učíš o celej zemi. Hej, je tam napísané, čo je na zemi. Na čo je nám taký názov? Keď stačila aj geografia. Naozaj nás to trošku akože niektorých aj pletie, hej? To... My sme mali zemepis a vedeli sme, že sa tam píše o zemi. Geografia už bol taký trošku múdrejší názov a tým pádom nevadilo by to, keby to vysvetlili a tým pádom by sa to nepochopenie alebo ten zádrhel odstránil. Dobre, Danka, na záver. Fantasticky ste nám to vysvetlili. Myslím si, že všetkým nám, ktorí aj čítame, či už s deťmi, alebo vieme, o čom hovoríme. Ale teraz, povedali ste, že máme to čítať takto, máme sa hneď opýtať, rozumieš slovu, zopakuj, prírodoveda, ale teraz sa pýtam, zvládne to každý rodič, alebo sú na to v školách pedagógovia, ktorí by to mali takto dotiahnuť? Veľmi si vážim učiteľov a viem, že nemajú na to čas. Nemajú na to čas. Oni keď určite to robia najlepšie ako vedia, ale tým, že majú 20-30 detí v triede, sledovať presne každého a odstraňovať to nepochopenie je veľmi ťažké. Takže ten učiteľ jasne vysvetľuje čo najviac zrozumiteľne a hlavne veľká pomôcka je vyjadrovať sa veľmi jednoducho. Žiadnymi učenými vecami, žiadnymi cudzými slovami. To, čo je blízke dospelému človeku, tak to dieťa nemá tú skúsenosť, nerozumie, takže priblížiť sa jazyku tomu malému, hej, nepoužíva to tak, ako mne je to vlastné. To je jedna vec. A ešte pre rodičov taká dobrá rada.
Ak zistia, vždycky námatkovo, skúsim, niečo nám nejde sa naučiť, znamená to, že nechápeme. Vybrať niektoré slova náhodne a naozaj, keď to rodičia skúsia urobiť, myslím, že budú veľmi prekvapení, koľko veľa tie deti nerozumejú. A to nie je o tom, že teraz si sadnem a budem toto zvládať celú hodinu. Každý deň zo pár slov námatkovo sedíme v aute, čo je to, čo je to, čo je to. Tých vnemov je tak strašne veľa, že tí deti to nemajú odkiaľ vedieť. A aj rodič sám, keď sa pristihne, že vysvetľuje a začne vysvetľovať veľmi zoširoka a obšírne, tak na to nám slúžia tieto slovníky, áno. Dovolím kde sú významy slov veľmi jednoducho vyjadrené. A keď už vysvetľujem dlho a ten malý študent pozerá s otvorenými ústami a stále nevie čo, v tom slovníku je to napísané stručne a jasne, aj dospelý tam nájde dobrú radu. Áno. Ďakujem vám veľmi pekne. Napríklad som si tu našla kľúč. Dali ste nám kľúč, ako ísť teda k čítaniu z porozumenia a okrem iného je to nástroj na zamykanie. Danka, ďakujeme veľmi pekne. Ja verím, že sme trošku pomohli mnohým, ktorých trápia takéto starosti a možno by bolo fajn dať im len takú tému deťom, že móda. Téma, že